Ahojte priatelia, chcem vám ukázať jednu reťazku, ktorú sme vyrábali trošku bližšie, lebo dnes si pre ňu zákazník príde, tak chcem to ešte využiť, že kým ju tu máme. Čiže robili sme reťazku s menom Victoria. Reťazka je taká klasická, ručne pilovaná, taká trošku hrubšia, lebo zákazník chcel takú hrubšiu tú reťazku, pevnejšiu, lebo robíme to v rôznych variantoch. Uzáver chcel tiež taký lepšejší, že karabínka. Celá reťazka má 45 cm, to je tak vlastne do výstrihu slečne alebo dáme, ale zároveň sme tam dali ešte jedno očko, to je na 42 cm, že keď bude chcieť ju mať trošku vyššie, že bude mať taký menší výstrih, tak si ju vie skrátiť a vlastne to jej padne tak tesne okolo krku. Čiže má tam vlastne dve varianty na dĺžku. Táto reťazka váži cca 6